Čaute všetci, takže máme tu ďalšie video. Tentokrát máme tu unboxing od morris.cz. Je to vlastne český obchod. Normálne majú stránku, myslím, že armymarket.cz, pardon. morris.cz asi bolo predtým. Ale je to vlastne, malo by to byť to isté. Objednali sme si tam aj niektoré diely na akačko, na moje vlastne plynové akačko. Nejaké upgrade diely, no, tu prišli. A čo viacej, no, český obchod, výborné ceny. Majú náhradné diely pre ACM repliky, to znamená, že čínske repliky, väčšinou sú to D-Boys, takže ak by ste chceli nejaké D-Boys diely oceľové, tak dajú sa tam zohnať. No a myslím, že to je všetko, môže sa dostať k rozbalovaniu zasielky. Takže ako môžete vidieť, máme tu nejaké zaujímavosti. Dobre, takže začneme, že to asi to tak rozdelíme podľa seba. Takže tu máme D-Boys časti a tu máme od Ratechu časti. Všetko to, čo tu máme, je vyrobené z hliníka. Nie hliníka, z ocele, pardon, z ocele. Jo. Takže bude konečne ocelový upgrade pre moje VUčko AKS-74 SU, a čo je vlastne mám od Velka. No a čo som si objednal, tu je vlastne recoil buffer kit. Je to vlastne na zvýšenie, by som povedal, keď strelate, tak viacej by to malo kopať. Je to z ocele, je to také zaprašené, ale ja to namažem. Tento vrch by som chcel vyleštiť, aby to vyzeralo strieborne, ako by malo. Druhá vec, tu máme od Ratechu Dynamic Spring System, to znamená, je to vlastne buffer na počas strelby, záver narazí do tejto tu časti a malo by to znížiť tlak vykonávaný na zadnú časť tela. Malo by to samozrejme zvýšiť kadenciu a malo by to aj znížiť cooldown efekt. Takže uvidíme. Ďalej tu máme nejaké ocelové časti tela. Toto tu sú mieridlá, ako vidíte, pekné sú aj červené, naznačené, sa mi to páči. To je taká výmena. No a kúpil som aj takisto gasblok, ktorý je z ocele. Takže malo by to, ja som ďalší diel vymením z hliníka za ocel. Neviem, jak to bude sedieť, budeme musieť vidieť, či to je priamo, či to bude sedieť, alebo to nebude sedieť. Uvidíme. Ale páči sa mi to, že je to celé, lebo napísali mi, že to je zinok. Tak myslím, že to je všetko z tejto rozbalovania. Aspoň som vám robil video, že čo môžete očakávať na moje VUčku. Takže lajkujte, šerujte, komentujte, ak máte nejaké otázky. A vidíme sa čoskoro, dúfam, že už pri skladaní, lebo už za chvíľu by som mal mať všetky diely. Ešte čakám posledné z Hongkongu, nejaké ocelové diely vo vnútri a môžem to nejak poskladať. A takisto aj majú prizmy aj pažbičky drevené, originál a také proste parádne veci majú prísť, takže sa na to teším. Dobre, tak ešte raz ďaká a vidíme sa. Čaute.